Je tu ďalší diel série Taliansky s Jetim. Som v jednotke, kde sa venujem množnému číslu a je tu na rade popis základných akcií. Loro leggono il libro. Čítajú knihu. Lui legge un libro. On číta knihu. Voi leggete. Vy čítate. Noi leggiamo un libro. My čítame knihu. Oni čítajú. Loro leggono. Io leggo il libro. On číta, ja čítam knihu. Loro leggono. Oni čítajú. On číta knihu. Lui legge un libro. Leggo un libro. Čítam knihu. Leggi. Čítaš. Čítaš knihu. Tu leggi il libro. My čítame tú knihu. Leggiamo il libro. Io leggo, ja čítam. Čítate knihu. Voi leggete il libro. Čítaš knihu. Leggi un libro. Perfektne. Mohol by ten voj leggete. Ale to by už bolo vyčítate.